Opäť želám krásne dobré ráno, dúfam, že už vstávate a hlavne, že vám to vstávanie do práce nerobí vrásky, ale ak aj náhodou áno, tak Zuzana Murárová vám poradí, čo s tými vrástkami robiť, pretože práve o nich sa budeme rozprávať. Krásne dobré ráno, Zuzka. Dobré ráno. No, vrásky, vieme, že patria k takému prirodzenému starnutiu, ale majú aj nejaké iné ako genetické predpoklady? Tak predovšetkým sú to také tie vnútorné príčiny, čo sa nám robia vrásky, takže jednak tá genetika, ktorú ste spomínali, no a potom samozrejme je to aj celkový náš vnútorný stav, či sme neprekonali nejaké vážne ochorenie, ako sa správame, ako používame napríklad mimiku. Z tých vonkajších faktorov, ktoré môžeme ovplyvniť pri tvorbe vrások a ktoré môžeme odstrániť z nášho života, tak to je napríklad fajčenie, ďalej externé opaľovanie, čo je jeden z takých najzávažnejších problémov tvorbe vrások, no a napríklad zlá životosprávanie, nedostatočná kozmetika, nedostatočná starostlivosť o pokožku. To znamená, treba pitný režim dodržiavať, Nefajčiť, nefajčiť, neopaľovať sa veľmi. tak, a byť naozaj zodpovedná voči svojej pokožke a hlavne o tie vrásky sa treba určite potom aj nejako starať. Kedy už je naozaj taký vek, že môžeme na sebe vidieť tie prvé vrásky? Tak je to častá otázka našich klientov a pacientov, že kedy môžu prísť na zákrok, často chodievajú už ženy v takom vyššom veku ešte s takou obavou, že či sú to není skoro. Tak na starostlivosť o pokožku nikdy nie je neskoro, alebo teda skoro. Takže keď je problém s pokožkou už po 20-ke, tak treba to riešiť vtedy. Taký optimálny vek na takú výraznejšiu starostlivosť o kožu je okolo toho 35. roka života, kedy už pozorujeme prvé vrásky v okolí očí, v nosovo-ústnej rihe napríklad, na čele a tak ďalej. A plus také tie ostatné prejavy starnutia okrem vrások, ako sú pigmentové škvrny, cievky a podobne, ochabnutosť pleti napríklad. Tak, ale teraz poďme na to, že čo s tým, keď už mám vrásky a nechcem ich mať, ale vlastne chcem, aby neboli až také výrazné, tak dá sa proti tomu nejako bojovať? Ako? Určite sa dá. Mnoho našich klientov však nechce podstupovať chirurgický zákrok, ale chce skôr nejakú invazívnu, prírodzenú metódu takej tej regenerácie, rejuvenizácie alebo takého toho omladenia. V súčasnosti takým najmodernejším trendom sú také tie neinvazívne omladzujúce zákroky, ako je napríklad bunkový laserový peeling alebo 3D bunkový lifting, na ktorých chodia teraz je také optimálne obdobie po lete, keď už nesvietí toľko slniečka, tak vtedy v podstate klienti prichádzajú k nám. Princípom týchto metód je obnova jednak tej povrchovej vrstvy pokožky, vybrúsenie vrások, zjemnenie porov, odstránenie pigmentácií po lete cievok a taktiež je to novotvorba kolagénu v takých tých hlbších vrstvách kože, čiže remodelácia, regenerácia kolagénových vlákien, podpora buniek, ktoré tvoria kolagén, elastín, čiže pokožka je pružnejšia, omladenejšia, svetlejšia, čiže my si rozoberieme potom jednotlivé tieto metódy a jednu aj druhú pozrieme sa tak na ne hlbšie, ako treba naozaj s tým bojovať. A či je to vôbec bolestivé, ale myslím si, že nie, ale ako som už spomínala, povieme si o tom viac. Vy, ak máte na Zuzanu otázky, tak pokojne môžete telefonovať na čísle, ktoré už aj je na televíznej obrazovke. Ak teda máte nejaké vrásky, tak si môžete trošičku zabojovať. Dávať na takú, no aj mužskú, ale skôr ženskú tému. Je to aj mužská téma, ako si spomenul. K tomu sa dostaneme takisto dnes. Zuzana Murárová, krásne dobré ráno. No rozprávali sme sa o vrástkach, o tom, ako vznikajú, čo treba urobiť preto, aby sme ich nemali, ale keď už tie vrásky máme, tak ako sa dá bojovať proti nim, ale bez skalpela. Tak tie metódy bez skalpela sú v súčasnosti veľmi obľúbené, pretože nie je tam nejaká veľmi dlhá doba rekonvalescencie, to znamená, že klient po zákroku na neskôr na druhý deň je v poriadku a môže normálne chodiť do práce a nemusí sa obmedzovať takých tých bežných aktivitách. Tým najčastejšie žiadaným zákrokom sú zákroky, ktoré zlepšia kvalitu pleti tej povrchovej, čiže ovplyvnia rozšírené pory, jemné vrásky, ďalej podporia tvorbu kolagénu a kolagénových a elastických vlákien, čiže tá pokožka je pevnejšia, pružnejšia. Tak si pomenujeme, ktoré sú to tie metódy na odstránenie vrások. Patrí u takých tých všeobecne mladších typov pleti, pre všetky v podstate typy pleti je veľmi dobrý bunkový laserový peeling. Je to kombinácia chemického peelingu a ďalej frakčného lasera a diodového infračerveného taký základ.
zákroky zväčša trvajú do 30 minút. V podstate sú nebolestivé, klient len občas pozoruje také jemné prehriatie pokožky. Súčasné moderné prístroje sú zariadené tak, že majú dokonalé chladenie, čiže zákrok je bezpečný, veľmi komfortný pre klienta. Zväčša bunkový ležový peeling opakujeme 5 krát v mesačných intervaloch. Vždy je klient poučený, čo môže, čo nemôže po zákroku robiť. Toto obdobie je ideálne na zákroky tohto typu. Pre staršie typy pleti, kde máme okrem vrásov ochabnutosti pleti aj ďalšie problémy, ktoré sú typické pre starnúcu pleť, a to sú rozšírené cievky, pigmentácia a tak ďalej, tak tam odporúčame určite 3D bunkový lifting. Je to kombinácia výživného séra, ktoré obsahuje kmeňové bunky syntetického pôvodu, ktoré sa neinvazívne vpravujú do pokožky. Nasleduje ošetrenie intenzívnym pulzným svetlom, špeciálnymi vlnovými dĺžkami zameranými na rozšírené cievky a pigmentácie v oblasti tváre, krku a dekoltu, čiže nie len tak. Môžeme aj chrbty rúk ošetrovať podľa toho, že kde má klientka najväčší problém. No a nasleduje tiež frakčný lézer a diodové infračervené svetlo. Klientka si tu oddychne, zákrok trvá tak do tých 30 minút, tiež je veľmi komfortný. Rekonvalescencia, alebo teda tá doba, kým sa pokožka ukľudní, trvá približne. Zväčša už večer hovoria, že sú v poriadku, alebo prípadne jemné narúžovenie pleti na druhý deň a zákrok opakujeme. Takže asi počas obednej pauzy sa neoplatilo mi si odbehnúť na tento zákrok, aby som sa do práce potom nevrátila s červenými. Kľudne sa dá aplikovať jemná vrstva pudra alebo make-upu a potom nie je skutočne vidno nič, takže kľudne aj v čase obednejšej pauzy. Aj takto sa dá potom využiť tá obedná pauza. Ďakujem veľmi pekne, viem, že zostávate do konca relácie, to znamená ešte pár minút aj na telefónnom čísle v rámci porady.